Dobre! A poďme, Exo, poďme! Veľmi mierna výhoda pre Slovákov. Opäť je to ďalší setball. Takže poďme pozbudiť našich chlapcov. Pozbuďte Maťa a Peťa. Ach, tá sieť. Je to trošku šťastia. Povestné české štestíčko opäť prijalo. Nemôžete byť ticho chvíľku. 20 minút aspoň. Hej! Nevadí, poďme! Tak poďme, Rudy, poďme chlapcom podporiť. Poďme! Zabudni na sto, zabudni, čo tu bolo včera. Slovenská bojovnosť však dosahuje úspech a je to vyrovnané 23-23. A my Slováci podporíme Slovákov, nie? Keď sme na podaní. Poďme do ruky. A poďme chlapcov podporiť, pretože majú setball. Takže prvý slovenský setball odvrátený.